Prajem každému krásne nedeľné popoludne. Je čas webinára, 18 hodín preč. Na začiatku ste mali možnosť vidieť najnovšie video, ktoré sa týka výstavby ekotechnoparku. Mali sme možnosť vidieť, že tie základy pre opory sú už zapustené do zeme. To bude výstavba toho mestského okruhu. No a samozrejme už betonovali aj základnú platňu, základy pre stanicu tiež tej mestskej súpravy. Všimol som si tam jeden detail, že tam boli ako prešťastie hodené tie mince, ale muselo to byť určite ruské ruble, lebo v Bielorusku mince nebajú. To je len taký malý detail. Ešte raz vítajte na webinári spoločnosti Skyway Capital. Moje meno je František Solár. Budem vás dnes po obede sprevádzať s týmto webinárom. Dozviete sa trošku také technické veci o histórii spoločnosti Skyway a tak ďalej. No a samozrejme po skončení tej oficiálnej časti môžete dávať otázky, napíšte mi do chatu a ja vám na ne odpoviem. Začíname hneď s možnosťou, ktoré sa opakuje raz za 100 rokov. Naozaj tí, ktorí ste sa registrovali a pripojili sa k veľkej rodine spoločnosti Skyway, naozaj v tej najbližšej dobe budete mať možnosť vidieť, že naozaj sa spoločnosť rozvíja, že je to tá možnosť, možno na ktorú ste čakali svoj celý život. Poďme sa pozrieť, o čom bude dneska reč. Ešte predtým by som sa rád spýtal, lebo vidím tu od Karela Stolárika, že blbne zvuk, je ma počuť, vidieť. Ja si trošku ešte zasvietím, napíšte mi do chatu, či je to teraz všetko v poriadku, či vám nechraští zvuk, alebo vám nejak neseká. Dajte mi prosím vás do chatu vedieť. Ja zatiaľ všetko OK, je Janka Ružičková, ďakujem. Ja vám zatiaľ, kým prejdeme na tú hlavnú časť, dám taký maličký prieskum. Ja to odštartujem. S akými investíciami ste podporili Skyway, respektíve s akými investíciami hodláte podporiť spoločnosť. Kliknite na jeden ten kruh, ktorý je na začiatku riadku, aby sme vedeli zhruba, aké investície hodláte dať do spoločnosti a samozrejme tým získať výhody, o ktorých a dnes bude reč. Ja by som zatiaľ, kým vyplníte ten maličký prieskum, povedal pár slov, o čom bude dneska reč, čo sa dnes dozviete. Pozrieme sa do krátkej histórie rozvoja projektu Skyway. Samozrejme popíšeme, aké sú výhody, aké sú možnosti využitia technológie, akú hodnotu spolupráca so spoločnosťou Skyway prináša vám, aké sú plány spoločnosti do blízkej budúcnosti, aké aktivity nás čakajú, hlavne tento rok. Niečo si povieme samozrejme aj o tom, že v Ruskej federácii sa rozbehol projekt pre osídľovanie ďalekého východu. To znamená, že každý občan Ruskej federácie, ktorý podpíše, že sa vysťahuje na ten blízky východ, mimochodom, kde je najúrodnejšia zem na planéte a bude stavať tieto dopravné systémy, dostane na hlavu rodiny 1 hektár zeme, čiže keď sa tam osťahujú napríklad manželia s dvomi deťmi, dostanú 4 hektáre zeme, ktoré si môžu obrobiť, samozrejme postaviť si dom, no a spoločnými silami prispieť k rozvoju týchto dopravných systémov aj na ďalekom východe. Samozrejme, tí z vás, ktorí už prijavili záujem o spoluprácu, naozaj ste mali možnosť vidieť na vlastnej koži zažiť, že vám bolo pripísaných 100 štartovacích akcií, čiže 100 podielov od spoločnosti.
No a samozrejme, povieme sa aj pár slov, v akej situácii sa momentálne spoločnosť nachádza a prečo sa oplatí o tomto projekte povedať vašim známym, priateľom, kamarátom a tak ďalej. No ako som už hovoril, na konci webinára zodpoviem na vaše otázky, pokiaľ ich budete mať. Ja by som ustopol tento maličký prieskum. Piati sa mi tam prihlásili, všetci priati by chceli, respektíve už podporili spoločnosť s 500 a viac dolármi, čo je potešiteľné. Ďakujem za vaše odpovede. No a poďme sa... Tak, poďme sa pozrieť ďalej. Samozrejme, že každý spolupracovník, každý klient spoločnosti Skyway Capital by mal poznať, mal vedieť o našich vedúcich. Ja vám dneska predstavím dvoch. Jeden z nich je Anatolievič Sergej Sibiriakov. Je to pán, ktorý je vedúcim katedry makroekonomických prognóz Národného inštitútu Vysoká škola riadenia. Je to činný poradca Ruskej federácie 3. triedy. No a samozrejme expert pre globálny rozvoj, makroekonomické prognózy, poradca spoločnosti pre globálny rozvoj projektu Skyway. Čiže priamo pracuje v týme pána Junického, o ktorom vieme, že samozrejme je otcom tejto myšlienky, že vyvíja tento projekt už 40 rokov a pán Sibiriakov spolupracuje s pánom Junickým ako poradca od roku 2000. No a samozrejme, že je veľkým akcionárom medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway. Čítam tu pána Stolárika, že dnes sa to seká. Neviem, ja mám všetko v poriadku, systém mám odskúšaný, idem cez kábel, takže možno neviem zvoliť iný prehliadač. Google ja mám zvolený, stále robím s Googlem a s tým by nemal byť problém. Dajte mi vedieť, keď ešte naďalej bude ten zvuk taký, že sa vám to bude sekať. No ďalším raditeľom, ktorý patrí k spoločnosti Skyway Capital, je Vladimirovič Alexej Suchodojev, je to mladý človek, mladý muž, veľmi dobre sa s tým osobne poznám, komunikujeme dennodenne. Je to veľký akcionár medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway od roku 2004. Predstavte si, že aká viera musela byť u neho v tomto projekt, keď ešte v roku 2004. A mám od neho takú historku, že on predal svoje auto a tie peniaze, ktoré získal, vložil do spoločnosti Skyway, keď ešte nebola Nekotechnopark, keď naozaj spoločnosť Skyway Capital nebola rozšírená do Európy, len pracovala v Ruskej federácii. Má samozrejme vlastnú podnikateľskú činnosť, má medzinárodnú prekladateľskú agentúru, je to tradičný podnikateľ s viac ako 7-ročnými skúsenosťami a pracuje aj v internetovom podnikaní, kde má už viac ako 4-ročné skúsenosti. Poďme sa trošku povedať, čo je to vlastne Skyway a čo to je ten Transnet. Počujeme Skyway, nebeské dráhy, Transnet. Čo to vlastne sú tieto dve slova? Vieme, že spoločnosť Skyway, ako teraz hovorím o tom holdingu, sa skladá z viacerých spoločností a Transnet, to už z toho slova vyplýva, keď to rozdelíme na dve časti, trans to je nejaký prenos a net sieť. Kľudne Transnet môžeme porovnať dnešnému internetu, lebo všetky trasy spoločnosti Skyway budú vybavené systémom Transnet, čo by som povedal, že naozaj je obdoba toho internetu. Všade ten základ bol použitý, tie informačné siete ako kremiková technológia a už teraz vieme z tých skúseností, z informácií, videli sme na vlastné oči, ako sa staví Ekotechnopark
nedaleko Minska, Marinej Gorke, že naozaj Skyway je budúci svetový dopravný systém, ktorý je energeticky úsporný a spolu s tou komunikačnou sieťou Transnet sú založené na strunových technológiách pána Eduardoviča Junického. To znamená, že naozaj stačí vám vedieť a informovať svojich klientov, ale potenciálnych klientov, že je to naša budúcnosť, je to budúcnosť v doprave, je to dopravný systém 21. storočia, no a že všetky tieto systémy sú založené na patentovaných strunových technológiách. Vieme dobre, že informáciu dnes nie je problém predať, máme na to veľmi rýchle komunikačné systémy, predáme informáciu za sekundu, dokonca peniaze máme možnosť veľmi rýchlo preniesť za minútu, možno aj za menej, ale preprava ľudí, preprava nákladu a iných materiálov proste môže trvať hodiny, dni aj dlhšie. Keď si tak zoberieme v skutočnosti na prepravu nákladov, keď sa používa železnica, tá sa v podstate tej myšlienky, tej železnice nezmenila 100 rokov. Áno, zmenili sa podvaly, nerobia sa drevené, robia sa betónové, ale vlastne ten princíp a spôsob dopravy je stále ten istý. No a spoločnosť Skyway priniesla dopravný systém, ktorý je chýbajúcim článkom v oblasti budúcej svetovej logistiky, už len aj z toho dôvodu, že celá tá doprava, či už nákladná doprava, alebo doprava osôb, čiže tá osobná doprava je vyzdvihnutá na druhú úroveň nad zemou a tým pádom nepoškodzuje životné prostredie, nepoškodzuje ekosystémy, flóru a tak ďalej. A to, že je ten systém patentovaný s tou strunovou technológiou, to tomuto systému pridáva na výnimočnosti. Z minulosti poznáme takých 5 technologických etáp. To znamená od toho začiatku, keď sa začali v Anglicku budovať manufaktúry na výrobu textilného tovaru, vtedy sa doprava používala konská. Konský pohon, jednoduchý, najekologickejší, samozrejme. Už od toho prešlo samozrejme veľa rokov, objavil sa parný pohon, čiže začala sa využívať para, to znamená, že tie vzdialenosti sa zväčšili, vynašli sa prvý parník, kde už začala aj medzikontinentálna doprava. No a potom ešte sa to urýchlilo objavením elektriny, telegrafu, no a potom prišlo k takému akutnému zlomu vo svete vynálezol, keď sa vynálezol prvý spalovací motor. No to bolo začiatok konca tej našej tragédie, začiatok permanentného znečisťovania životného prostredia. To vidíme dnes, ako po 100 rokoch ľudstvo naozaj tými spalovacími motormi, tým, že 70% objemu ropy, ktorá sa vyťaží na Zemi, tak sa využíva v doprave spalovacích motorov. Na ten piatý, taká piatá etapa, bol prvý paketový prenos dát s protokolom, čiže príchod internetu. Vďaka nemu dnes sa vieme spojiť, dnes vieme komunikovať, hoci kde vo svete. No a k tomuto proste sú, každý ten systém, každá tá etapa mala také vývojové štádium, potom bol taký rozmach, no a potom také ustálenie. Ako máte možnosť vidieť z tých rokov, keď už takto o tom hovorím, že od myšlienky, od začatia proste plánovania až do uvedenia do prevádzky alebo do reality, niektoré systémy trvalo aj 30-40 rokov. A práve v tomto štádiu sa nachádza aj rozvoj tej šiestej technologickej etapy, to je spustenie technológie Skyway. To je éra siete Transnetu, nová energia, nové materiály, nový ekonomický vývoj sveta. Myslíte si, že ovplyvní
Táto šiesta technologická etapa ľudstvo? Ovplyvní to životné prostredie? Ovplyvní to znečisťovanie ovzdušia? Alebo celkovo ten ekologický cyklus? No ja si myslím, že veľmi to ovplyvní. Budeme vidieť, ako sa bude tento systém rozvíjať, ako sa budú stavať tieto siete spoločnosti Skyway. Postavením každého jedného kilometra, okrem toho, že sa ušetria zdroje, prispiejeme k oživovaniu a prispiejeme k lepšiemu životnému prostrediu. Čiže to je tá veľká vízia pána Junického, ktorý sa týmto systémom, touto technológiou zaoberá už od roku 1977. Predstavte si náhľad vtedajšej odbornej špičky, tých technológov, tých technikov, vedcov, inžinierov. Keď už on v roku 70. rokov začal prednášať o tom, že nesmerujeme správnym smerom, čo sa týka dopravných systémov. Že bolo by potrebné rozmýšľať o nových systémoch, ktoré budú menej znečisťovať životné prostredie, ktoré budú priateľské k životnému prostrediu, s ktorými sa nebude ničiť flóra, fauna a tak ďalej. No a verte, že v mnohých prípadoch proste sa mu ušlo len takých výsmešných poznámok, nejak odborná sféra veľmi neprijala tie jeho myšlienky. Pokračoval napriek tomu v tom výskume a v roku 2009, od roku 2001 do roku 2009 proste zostrojili poligón, skúšobný poligón nedaleko Moskvy, mestečku Jezera, kde sa v roku 2009 naozaj urobili testy strunovej technológie, robili to automobilom ZIL, kde tie testy boli veľmi úspešné. V tom čase tento projekt podporil proste guvernér Krasnojarského kraja pán Ivanovič Alexander Lebeď, viacerí guvernéri, no ale nejak vtedajšia ruská vláda aj napriek tomu, že pán Junický ich ubezpečoval, že tento projekt bude fungovať, tak z prisľúbenej proste pomoci zišlo a dokonca za jeden týždeň po zasadnutí štátnej rady Ruska k inováciám v doprave bol tento poligón v jezerách zničený a odviezli ho nevedno kam a neznámo kto. Takže takú podporu dostal v roku 2009 pán Junický. No samozrejme, po týchto nedobrých skúsenostiach a po mnohých a mnohých rokovaniach s oligarchami, s finančnými inštitúciami, s bankami, kde samozrejme tieto organizácie alebo títo ľudia by boli prispeli na výstavbu nového ekotechnoparku, boli by prispeli na a podporili tento projekt len za akú cenu. Že pán Junický vtedy povedal, že tento projekt je jeho dieťa, on proste mal už patentovanú tú strunovú technológiu, de facto po prijatí tých podmienok oligarchov alebo tých finančných inštitúcií naozaj by po vybudovaní tohto projektu by jemu zostalo z toho projektu veľmi málo. No a po tých 4 rokoch neúspešných rokovaní v roku 2013 s uznesením rady riaditeľov na čele s pánom Junickým dospeli k záveru, že najlepšou cestou, najlepším spôsobom, ako vyfinancovať tento projekt, ako vyfinancovať výstavbu ekotechnoparku, bude systém kolektívneho investovania, čiže crowd investment. To znamená, že každý z bežných ľudí mohol a môže vstúpiť do projektu, môže podporiť spoločnosť a spoločnosť na oplátku samozrejme tým ľuďom
dá akcie, respektíve podiely spoločnosti. Čiže tá fáza, ktorá sa momentálne deje, je vlastne, nechcem sa povedať, že odpredanie, ale predávanie časti spoločnosti zo súkromného vlastníctva do verejného vlastníctva. To je ten proces, ktorý my sme teraz svedkami. Kam spoločnosť smeruje, aké systémy proste sú vyvinuté. Ja o tom hovorím podrobnejšie v tých webinároch, ktoré sa konajú cez týždeň, utorok a vo štvrtok o 20. hodine. A samozrejme, že ako stále hovorím, že takou nedostižiteľným triumfom spoločnosti Skyway je to, že pokrýva celý systém dopravy. Čiže ako to máte možnosť vidieť, spoločnosť vyvinula dopravný systém pre hromadnú dopravu, čiže pre mestskú dopravu, pre medzimestskú dopravu. Máme tu nákladnú dopravu, ktorá sa môže budovať kdekoľvek na zemeguli. Môže sa budovať bez pripravených inžinierských sietí, môže sa budovať na púšti, môže sa budovať na premočených pôdach, v kopcovitom teréne a tak ďalej. Potom tu máme vysokorýchlostnú dopravu, ktorá je unikátna aj tým, že sa bude prevádzkovať na rýchlosti až 500 km za hodinu a bude spájať mestá, kontinenty, dojazd tento systém má 10 000 km, čiže naozaj je ideálny na využitie aj na medzikontinentálnu dopravu. Taký strategický bod vstupu na trh, to sú tie unibajky, to sú ľahké športové a vyhliadkové jazdy, alebo tieto kabínky, ktoré sa budú montovať do parkov na také miesta, kde nie je prístup turistov, niekde chránené oblasti, nakoľko samozrejme, ako som už hovoril, je prevádzkovaný nad zemou. No a tie jednomiestne unibajky budú vybavené, alebo aj tie dvojmiestne, takým pedálovým systémom, čiže tí návštevníci počas toho, že si budú prezerať krásy okolia, obdivovať prírodu, si budú môcť zacvičiť a urobiť niečo pre svoje zdravie. Tu máme možnosť vidieť ten single model Unibike U4 610. Unikátnosťou týchto unibajkov je aj ľahká hmotnosť, len 300 kg. No, poďme sa trošku pristaviť pri tom patente, čo to vlastne tá strunová technológia znamená. Tu vľavo máte možnosť vidieť výsek z kolajnice, kde v strede tej kolajnice je zväzok tých strún. Tie struny majú priemer 6 mm a sú predpäté. To znamená natiahnuté, aby tá celá kolajová konštrukcia mohla uniesť 250 tón. No a sú zviazané s takou svorkovnicou a okolie, vnútrajšok tej kolajnice je vyplnený špeciálnou betónovou zmesou. Na hore vidíte tú hlavu, ktorá je veľmi, veľmi hladká, po ktorej vlastne sa točí oceľové koleso tých unibajkov, unibusov a tých ďalších dopravných systémov. To, čo je to unikátnosťou tohto systému, že vlastne tie struny, predpäté struny a vystúžená tá kolajnica s tým betónom zabezpečujú to, že tá kolajnica nemá rozťažnosť. To znamená, že či je teplo, či je zima, či minus 50, či plus 50, tá kolajnica má rovnakú dĺžku. A to práve jeden z faktorov, ktorý umožňuje tú vysokú rýchlosť 500 km za hodinu. Tie kolajnice budú používané, či už takto stojato, ako vidíte vľavo, alebo ležato, ako vidíte v strede na obrázku. To samozrejme bude závisieť, na aký druh dopravy budú použité. Veľmi jednoducho povedané o tejto strunovej technológii, ako nám vysvetoval pán Junický v jeho kancelárii, keď sme navštívili Ekotechnopark asi 5 mesiacom a dvomi týždňami,
že si predstavte, ako sa buduje most. Budujú sa piliere mostu, potom sú oceľové rozťažné prvky, na spodku sa vybuduje, neviem, 10-metrová asfaltová cesta, no a tie piliery držia mohutný skelet toho mostu, to železo-betónové čudo, ktoré je pod tou cestou. Samozrejme, výstava takého mostu je veľmi náročná, dlhá, potrebuje sa veľa materiálu, to je veľmi drahé. No a pán Hlinský urobil jednu vec, že on celý tento most dal do tej malej kolajnice, ktorá má, neviem, rozmer 15x20 cm, čiže celý ten princíp je daný do tejto kolajnice. Je to ľahká filamovaná konštrukcia, ideálne rovný povrch trase nebeských cest. A paradoxne, táto kolajnica je najlacnejším prvkom celej stavby. Čiže stačí, keď toľko do tej kolajnici budete vedieť, v dvoch vetách predpätej struny, hmotná hmotnosť na udržanie hmotnosti 250 tón, sú zviazané so svorkovnicou, znútra vyplnený ten priestor kolajnice špeciálnou betónovou zmesou, hore je veľmi, veľmi hladká taká oceľová hlavička. Čiže poďme ďalej. Kam smeruje spoločnosť Skyway, aké sú výhody? Samozrejme tým, že tieto systémy sú lacnejšie na vybudovanie ako tie konvenčné diaľnice, železnice a tak ďalej, tam to vychádza zhruba 4 až 6 násobne, že sú lacnejšie. Čiže je tam, a z tohto sa odvíja samozrejme aj cena dopravy od nákladov na výstavbu a od prevádzkových nákladov. Čiže tá sociálnosť, že nízka cena dopravy, tá cena približne prepočítaná, jedna hodina jazdy vysokorýchlostným systémom $8. Čiže zoberte si napríklad, nastúpia naši priatelia v Čechách, v Prahe, na tento vysokorýchlostný dopravný systém, o hodinu vystúpia v Poprade, zaplatia $8. Bezpečnosť. To je nenahraditeľná skúsenosť, ale nenahraditeľná vec tohto dopravného systému na odvrátenie invalidity. Že tie systémy sú budované v druhej úrovne nad zemou, kde nehrozia kolízie, nehrozia dopravné nehody. Samozrejme, že sa ušetrí veľmi veľa ľudských životov. Veď ročne na cestách celosvetovo zomiera 1,3 milióna ľudí na dôsledok dopravných nehôd. Komfortnosť, preprava bez prestupov, bez únavy, kde systémy budú vybavené samozrejme obrazovkami, televízormi, budete si môcť popočúvať hudbu, pripojiť sa na Transnet. No a dlhovekosť. Životnosť dopravných systémov je 100 rokov. Čiže budujú sa na dlhé obdobie. Ekologicnosť. Takýto priateľský dopravný systém v ekológii na svete druhý nie. Čiže naozaj, ako je písané pod týmto obrázkom vľavo, že necháme našu planétu slobodne dýchať. Antiterorizmus, odolnosť voči terorizmu, vandalizmu, vyvinutý zabezpečovací systém, tiež tu hrá veľmi dôležitú úlohu tá stunová technológia. Nakoľko tie dôležité úseky týchto dopravných trás budú ohradené takým plotom práve z týchto strún, kde jedna takáto struna udrží teleso ťažké 3 až 5 tón. Čiže si predstavte plot, ktorý sa skladá z 21 takýchto strún, udrží teleso, neprepustí, nemôže cez neho prejsť teleso do váhy až 100 tón. Šporivosť, čiže nakoľko sú použité nové suroviny, nové materiály, energie, nie je potrebné ostrňovať tú vrchnú časť ornej pôdy. Samozrejme, ušetrí sa práca, ušetria sa aj financie. Inovatívnosť, principiálne nový druh dopravy v súčasnom svete. Pozrite sa,
vedci, výskumníci, inžinieri, ktorí sa zaoberajú skúmaním životného prostredia, vplyvom tých negatívnych faktorov na našu planétu, všetci do jedného hovoria, že pokiaľ ľudstvo nenájde do 20 rokov priateľný systém dopravy, ktorý zmení doterajšie chápanie a doterajšie využívanie zdrojov, tak tu na našej planéte bude veľmi zle so životným prostredím a s ekológiou. A práve tento systém spoločnosti Skype, tento dopravný systém, nakoľko je priateľský životnému prostrediu, kde nevznikajú emisie, kde sa na pohon používa elektrický prúd, používa sa solárna energia, nejakých 0,7 litra ekologického paliva na 100 km. Naozaj po tejto stránke tento dopravný systém môžeme kvalifikovať ako dopravný systém pre 21. storočie, ktorý nemá vo svete konkurenciu. Samozrejme, že sú aj konkurenčné dopravné systémy. Počúvame o Hyperloop a iné magneticko-levitujúce systémy. Skúsi trošku porozmýšľať, prepravovať sa v rúrach, prepravovať sa v systémoch, kde sú vysoké elektromagnetické polia, či je to zdravé pre ľudský organizmus, či práve takýto dopravný systém potrebuje ľudstvo. Na druhej strane je veľmi dobré, že sú konkurenčné systémy, nakoľko to dáva taký impuls spoločnosti ešte pre mohutnejší rozvoj, pre tých inžinierov, vynálezcov, dizajnérov, ktorí sú v spoločnosti, aby naozaj dali hlavy dokopy a ešte ten systém o niečo vylepšili. Takže ako ja berem všetkých konkurentov, ale koniec koncov by sa mal presadiť stále ten, to je priateľne vo financiách, čiže tá výstavba nie je predražená. Už teraz sa veľký dôraz berie na tú ekologickú vplyv na ekológiu, aké sú prevádzkové náklady, aká je výhoda pre občanov, pre cestujúcich. Ja som sa rozprával s veľa ľuďmi aj tu na Slovensku, aj v zahraničí, v Rakúsku. Jednoznačne tá odborná sféra veľmi vyzdvihuje tento dopravný systém, nakoľko rozbieháme veľmi plodnú spoluprácu aj so Slovenskou technickou univerzitou tu na Slovensku. Takže dajme tomu voľný priechod, nech je zdravá súťaž, ale s týmto systémom, ktorý máme možnosť teraz podporiť, ja som na 100% presvedčený, že pokiaľ bude zdravá konkurencia a pokiaľ sa budú vyberať projekty na základe tých parametrov, o ktorých som pred chvíľou hovoril, tak systém spoločnosti Skyway naozaj vo svete nemá konkurenciu. Ešte snáď také dve vety. Každý sa snaží, respektíve väčšinou tie konkurenčné systémy sa snažia vyvinúť nejakú technológiu, ktorá ušetrí pohonné hmoty, ktorá má veľmi nízky aerodynamický odpor a tak ďalej a tak ďalej. Verte mi jednu vec, vo svete nemá nikto viac poznatkov o aerodynamike, ako majú v Ruskej federácii. A všetky tieto poznatky sú využité v systému Skyway. Všetky. Aj ten koeficient aerodynamického odporu vzduchu sa dosiahol 0,0075, čo je absolútne minimum. Snáď v tom váku je ešte lepší, ale skúste skombinovať váku a ešte skombinovať s nejakou vzduchovou poduškou, aby sa treba tá kapsula klzala jednak po tej vzduchovej, po tom vzduchovom vankúši a všade okolo bol váku. Nie je to ľahké, že? Ale dajme priechod času, dajme priechod tomu, že sa budú konfrontovať tieto systémy a uvidíme, kto bude víťaz.
A samozrejme, že medzi tie výhody patrí aj významná úspora paliva, hovoril som okolo toho, či už počas prepravy, tak i úspora materiálov pri výstavbe. Samozrejme, veľmi dôležitý faktor sú aj prevádzkové náklady, ktoré sú tiež 4 až 6 krát nižšie ako prevádzkové náklady tých bežných dopravných systémov. Ekotechnopark. Miesto Marina Gorka, nedaleko mesta Minsk, Bielorusku, rozprestiera sa na pozemku 35 hektárov. Mali sme možnosť navštíviť tento ekotechnopark začiatkom júna, kde sme mohli vidieť, že už sa druhé poschodie tej staničky pre tú vysokorýchlostnú dopravu už bola hotová. Už sa schyľovalo k tomu, že sa bude budovať tá strešná kopula. Piliere pre tú vysokorýchlostnú dráhu sú postavené. Dneska ste mali možnosť na začiatku vidieť najnovšie video, kde už sú základy aj pre tie piliere, pre mestskú dopravu hotové a budovala sa tá platňa, ten základ stanice pre mestskú dopravu. Práve momentálne na výstavbu tohto ekotechnoparku môžeme prispieť svojimi investíciami, nakoľko ekotechnopark má byť hotový koncom septembra a v októbri sa má začať ten certifikačný proces. A plány do budúcna, ja by som tu rád pripomenul niekoľko faktov, ktoré nás čakajú tento rok. Za dva týždne, pozerám, dneska je 5. práve o dva týždne letíme na Cyprus. Ešte raz by som chcel zagratulovať ľuďom, ktorí sa kvalifikovali na túto báječné stretnutie podporovateľov a proste investorov spoločnosti Skyway Capital. Strávime tam jeden týždeň, kde budú samozrejme aj školenia, ale hlavne ideme tam za oddychom, aby sme sa čerstvi vrátili a pustili do ďalšej práce. Len jeden deň predtým, ako odletáme, sa bude konať v Berlíne veľká konferencia pod záštitou, ja sa musím pozrieť, Európska agenda alebo agentúra inovatívnych projektov v Nemecku a v západnej Európe. Bude to konferencia pre odbornú verejnosť. To bude taká prvá veľká akcia, ktorá sa bude diať v Európe. Samozrejme, bude, ako som hovoril, pre odbornú verejnosť a naštartuje tú agendu zviditeľňovania sa spoločnosti v Európe. Vyvrcholením tých sympózií, prednášok, konferencií bude výstava Inotrans 2016, ktorá sa bude konať tiež v Berlíne od 20. do 24. septembra, kde samozrejme spoločnosť Skyway bude vystavovať unibajky, unibusy. No a veľmi rád sa tam pôjdeme pozrieť, ako to bude vyzerať v konfrontácii s tou konkurenciou. Budú sa aj tam prevádzať rôzne sympózia, prednášky, ukážkové jazdy týchto systémov, takže je na čo sa tešiť. No ako som už hovoril, v septembri sa dokončí výstavba ekotechnoparku a v októbri začne certifikačný proces. Čiže veľmi zaujímavé, vzrušujúce chvíle nás čakajú tento rok. No a ako som už možno spomenul, niekedy inokedy budem sa tešiť, keď v hojnom počte budeme mať možnosť navštíviť ekotechnopark práve v októbri, keď sa tam začne certifikačný proces. No ešte na jednu akciu by som vám chcel upriamiť vašu pozornosť. 5. júla sa uskutoční medzinárodná konferencia spoločnosti Skyway Capital tu na Slovensku v Bratislave. Zajtra vydám podrobnejšie informácie, ako sa prihlásiť, kde bude tá konferencia. Predpokladáme, že v hoteli Holiday Inn, nemám to ešte potvrdené, ale po predbežných telefonátoch by na tento termín 5. júl hotel mal byť voľný.
Zajtra si to dám ešte potvrdiť a potom vydám inštrukcie. Čiže ako máte možnosť počuť, vidieť tých akcií, ktoré nás čakajú tento rok, sú v hojnom počte. Samozrejme, rozbieha sa implementovanie tohto dopravného systému v Austrálii, čo je veľmi veľký projekt, kde pán Rothhook je generálnym riaditeľom spoločnosti Skyway Austrália, ktorá bola založená asi pred mesiacom a pol. Austrálie schválených viacero projektov, dokonca pán Rothhook dostal poverenie od vlády Austrálie na implementovanie tohto dopravného systému v tom južnom Velse, to je tá južná časť Austrálie, kde sú tie prekrásne pláže. Veľa adresných projektov vypracovaných pre, ja by som tak povedal, že pre každé väčšie mesto v Ruskej federácii. Celá Ruská federácia je zasieťovaná týmto dopravným systémom, čiže naozaj po tom certifikačnom procese sa veľmi rýchlo tá výstavba rozbehne. Aká je hodnota spoločnosti Skyway pre nás? Aká je to príležitosť pre každého? V prvom rade je to výhodné investovanie a zachovanie si nášho kapitálu počas finančnej krízy. Dneska som telefonoval s jedným pánom z Rakúska a len tak medzi rečou sme sa zastavili aj pri tej situácii v dnešnom svete a je to pán, ktorý prednáša na univerzite a hovorí, že sa blíži kríza akciová, respektíve kríza cenných papierov a tak ďalej. Čiže kde je výhodnejšie investovať tie peniaze, ktoré máme do nejakých cenných papierov alebo zainvestovať do spoločnosti Skyway, kde v budúcnosti tá investícia bude veľmi zvýhodnená. Nakoľko vlastnenie podielov medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway momentálne je veľká výzva a dobre vieme všetci, že momentálne sú za tieto akcie sú za veľmi výhodný kurz. Tento kurz sa bude meniť 8. júna. Čiže ešte máme 2 dni, aby sme tým najlepším kamarátom, priateľom, pokiaľ sme im doteraz nepovedali o tomto dopravnom systému, o tejto možnosti, tak je práve najvyšší čas ich osloviť. No a samozrejme, že pre nás bude dôležité doživotné získavanie dividendov z prevádzky a predaja technologických Skyway. Čiže momentálne máme možnosť zaistiť si svoju budúcnosť teraz v tejto prítomnosti. Národná ekonomická archa. Ja som to už trošku načrtol, že kde sme sa dostali využívaním tých zdrojov, hlavne ropy, asfaltovanie ciest, spalovacie motory. Naozaj je tu potrebný nejaký systém, ktorý dbá na životné prostredie a práve takýmto systémom je dopravná infraštruktúra, respektíve doprava spoločnosti Skyway. Aj to som spomínal na začiatku, že pokiaľ prejavíte záujem o projekt, každý klient dostáva 100 akcií ako darček. Pozor, od 8. júna týchto 100 akcií bude na 1 mesiac. Pokiaľ nový klient do 1 mesiaca nezainvestuje, tak tieto 100 akcie im tomuto novému klientovi spoločnosť zoberie. Podľa slov pána Junického, spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako hoci ktorá z týchto spoločností, ktoré tu máte možnosť vidieť, Apple, Google, Facebook, Alibaba, neviem, Walmart a tak ďalej. Hovorím o tom trošku viac aj na tých webinároch počas týždňa, utorok alebo štvrtok. Pozrite sa, tým, že spoločnosť prechádza na 7. etapu rozvoja, je to veľký impuls pre veľkých investorov, je to veľký impuls pre finančné skupiny, pre rôzne fondy,
nakoľko týmto sa tento projekt kvalifikuje ako projekt s veľmi nízkym rizikom. Hovorte to svojim známym, hovorte to svojim potenciálnym klientom, do akého projektu majú možnosť zainvestovať. Splnili sa podmienky, ktoré sa očakávali, že sa splnia v tej šiestej etape. Jedna z tých podmienok bolo otvorenie spoločnosti v Austrálii, mať proste schválenie od austrálskej vlády, nakoľko tam sú pripravené adresné projekty. Čiže naozaj, keď si všímate internet, YouTube, neprejde deň, jediný deň, keď austrálske tlačí v televízii, v rozhlase, nepadne nejaké slovo o dopravnom systéme Skyway. Druhá taká vážna úloha bola, alebo taká vážna vec sa stala, že ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo technológiu spoločnosti Skyway ako nevyhnutnú pre implementovanie, pre budovanie dopravných systémov v Ruskej federácii. Čiže tieto dva veľké momenty umožnili, ako som hovoril, prekvalifikovanie toho projektu. Tieto dva momenty pritiahli veľkých investorov, finančné skupiny, fondy. Máme informácie o európskych fondoch, ktoré hodlajú investovať do spoločnosti. Takže naozaj tá budúcnosť, ktorá nás tu čaká, je naštartovaná veľmi dobre, len je potrebné o tom hovoriť stále novým a novým ľuďom. Pán Junický, takisto keď sme boli v kancelárii, nám predstavil aj jeho myšlienky, dokonca má to popísané v knihe. On vydal knihu o výstavbe geostacionárno-dopravného systému Spaceway. Je to systém, ktorým sa bude odpraviť hociaký škodlivý alebo výroba škodlivých priemyselných výrobkov za hranicu atmosféry. On už 10 rokov pracuje na tomto systéme Spaceway. No a to, čo teraz odznelo dneska počas tohto webinára, tie argumenty, fakty, naozaj to sú dôvody, aby sme utekali, aby sme využili ešte tú časť, ktorý máme vlastne do utorka, do 11. hodiny večer a povedali o tejto spoločnosti iným ľuďom, lebo naozaj ten hlavný dôvod je to, že takáto šanca už možno tu nebude. Vieme to, že tie diskonty idú dole v priemere o 40%. Samozrejme, aj po tomto čase, po 8. júni, život nekončí a spoločnosť Skyway kapitál pôjde ďalej. Však konec koncov kúpiť si nejaký výrobok, ktorý má nejakú nominálnu hodnotu 200-krát lacnejšie alebo 300-krát lacnejšie, ako je táto nominálna hodnota, stále výhodné, aj keď 10-krát. Čiže využiť, áno, tú príležitosť, ale potom seriózne pokračovať tej práci ďalej. Čiže to bol posledný slajd z tohto webinára. Snáď dnes nejak o tej kariére nebudeme hovoriť, ale ja by som ukázal ešte, ako sa menia tie diskonty. Tu máte možnosť od toho 8.6. máte možnosť vidieť tie bonusové alebo tie prémiové, tých 4. Čiže naozaj ten počet tých akcií, počet podielov dosť klesne dole. Takisto je to aj pri týchto ďalších. Keď sa vám zmení diskont zo 450 na diskont na 270, je to dosť veľký rozdiel samozrejme. Namiesto 2 milióny 250 tisíc akcií dostávate v tom 500-dolárovom balíčku, čiže 10 mesiacov splácať 500 dolárov na 1 milión 350 tisíc, to už je hodne veľa, to je viac ako 40% zníženie. A podobne sú na tom aj tie ostatné balíky. Jeden dôvod, prečo teraz hovoriť ešte do utorka o tom, je aj ten, že pokiaľ si tí noví klienti
otvoria niektorých z týchto balíkov, tak ten diskont, ten pôvodný diskont im ostáva aj do budúcnosti, pokiaľ by si chceli otvoriť taký istý balík, ktorý už momentálne majú. Čiže aj pri tom balíku, pri jednorazových platbách 5 tisíc, 10 tisíc, 50 tisíc, máte možnosť vidieť, že kvázi to vychádza tak, že skoro tie balíky alebo tie počty akcií klesajú na polovicu. Tento jubilejný balík, na to si dávajte pozor, pokiaľ ho máte otvorený, tak do útorka doplaťte aj tú tretiu tisícku, lebo už nebude možnosť sa tohto balíka zúčastňovať, nakoľko tento balík 8. júna končí. Čiže ak máte zaplatené dve splátky, tak splaťte si ešte aj tú tretiu do útorka, aby ste dostali tých 570 tisíc akcií. Tento balík bol veľmi výhodný z toho dôvodu, že pokiaľ ste zaplatili štvrtú tisícku, piatú tisícku, stále vám systém pripísal tú poslednú čiastku tých 570 tisíc akcií. Bude nahradený balíkom Inotrans. Tam vidíte, tu bude možnosť 4-krát zaplatiť $1000, ale už tie počty akcií sú o mnoho nižšie. Tieto populárne 6, 4 a 2-mesačné balíky akcií končia, budú nahradené inými, čiže samozrejme, ako niektoré balíky končia, ale zase budeme mať nové možnosti, budeme mať nové motivačné balíky, s ktorými budeme môcť pokračovať ďalej. V jednorazových nákupoch, jednorazových balíkoch, tuto ten diskont sa mení menej, 10, niekde 12, niekde 14, možno 15%, ale to tu také dramatické nie je. Čiže budeme si môcť naďalej kupovať z našich akciových účtov. Tam bude tiež jedna zmena. Od 8.6. na akciový účet bude pripisovaný 50% sumy, ktorý sa bude pripisovať na bonusový účet. To znamená, keď zaregistrujete priamo človeka, ten investuje $100, na bonusový účet vám pôjde $15, na akciový účet $7.50, čiže 50%. No, toto by sme tiež mali, čiže naozaj apelujem na vás, aby ste toto ešte do maximálnej miere využili do toho útorka, aby vás potom náhodou niekto neokríkol, alebo niekto vám nevynadal, že ste ho neohlásili, vedeli ste o tomto, o tejto výhode a neohlásili ste, aby vám to potom do budúcna nevyčítali. Ešte na záver, predtým, ako sa dostaneme k otázkám, chcel by som zo pár slov ohľadne supportu, čiže technickej výpomoci. Vieme, že robí to pre nás pán Malý. Prosím vás, v spoločnosti Skyway Capital nastali zmeny aj na tejto, aj na tom technickom suporte. Pokiaľ som hovoril s pánom Bibom, pokiaľ som hovoril priamo s generálnym riaditeľom, s Evgeniom Kolidiašťukom, nastavili nové pravidlá. Dokonca za nesplnenie alebo nevyriešenie niektorých otázok, ktoré mali klienti minulý týždeň, trom ľuďom na technické podpore strhli z prémií. Každý jeden mail, každá jedna správa cez Skype je monitorovaná. To znamená, to nie je vymysel pána Malého, že vás žiada, aby s ním komunikoval ten človek, kto má problém. Ostatné veci, ako sa týkajú marketingu, apelujem na sponzorov. Proste naučte svojich ľudí, ako sa prihlasovať. Naučte svojich ľudí, ako sa orientovať na stránke. Toto pán Malý riešiť nebude. Toto nie je otázka technickej podpory. Otázka technickej podpory, lebo úlohou technickej podpory je to, keď sa niekto zde zaregistruje, keď neprejdú platby, aby cez neho sa to vyriešilo. A preto je potrebné na support poslať stále svoje meno,
mailovú adresu, telefónne číslo. Pokiaľ niekomu nepríde kód, nebude to riešiť za ňoho sponzor. Naučme tých svojich ľudí aspoň tej základnej komunikácii. Tento týždeň štyria klienti sa nevedeli prihlásiť na stránku. Prosím vážených a stených sponzorov, naučte ich to. To není úlohou technického supportu. A pokiaľ tí klienti komunikujú cez svojich sponzorov, tak ich to postupne odnaučte. Každý si má svoj problém komunikovať sám. Za to sme založili slovenský support. Otázka, či je pán Malý vhodný na to alebo nie, to nechajte na mňa a na ostatných zodpovedných vedúcich. Prosím vás, nehodnoťte vy. Neviete, ako to v tom suporte chodí. Je 64 krajín, kde dennodenne ľudia píšu svoje sťažnosti, že urobili tú chybu. V prvom rade by sme sa mali vyvarovať urobiť tú chybu a nie za každým, keď registrujem, mám takých klientov v sieti, že urobí 4 registrácie a 4 krát zle. Tak si tých ľudí, prosím vás, zoberte trošku do týmu, zriadte si, zorganizujte si marketingové školenia. Pokiaľ to nezvládnete, požiadajte mňa, ako obhospodarovať stránku. Veď prosím vás pekne, nie je normálne, aby niektorý sponzor posielal kvôli svojim klientom na support aj údaje tých klientov. Veď kto vám dá údaje o vlastnom účte v banke? Veď tá vaša stránka je ako banka. Máte tam vaše peniaze, máte tam vaše akcie. Tak prosím vás, akceptujte to, že sú nejaké pravidlá. Už Solár nevybaví, že zavolám tomu alebo hentomu, lebo už naozaj tí manažéri a tí ľudia, ktorí sú na technickej podpore, majú veľa roboty a sú sankcionovaní. Keď nevybaví človek na technickej podpore včas, kde majú stanovené hodinu, za koľko majú vyriešiť ten, ktorý problém, keď to nevyrieši, tak sa tým ľuďom strhávajú prémie. Zbytočne ich nezaťažujte. Keď ten nový človek nevie komunikovať, nevie, čo poslať, tak mu to povedzte. Janko alebo Joško, máš problém, zle si niekoho zaregistroval, tak napíš na slovenský support svoje meno, mailovú adresu, telefónne číslo a jednu vetu, čo sa udialo. Janka Mrkvičku som zle zaregistrovala, potrebujem zaregistrovať pod Joška Slivku. Mailová adresa Joška Slivku, telefónne číslo. To je celá komunikácia. Zle sa nám komunikovalo, keď sme museli priamo na technickú podporu do Ruska alebo do Bieloruska. Teraz tu máme človeka, ktorý je ochotný to robiť. Nie je to ľahké. Dokonca títo ľudia na technické podpory majú zakázané budovať sieť. Takže nekritizujme dopredu. Každý potrebuje nejaký čas, aby sa zaučil. Vážme si to, ceňme si to, že niekto to zobral. Mimochodom, dajte mi návrh, kto by to zobral. Bez toho, aby si mohol budovať sieť. Z druhého súdka, doporučte mi, prosím vás, človeka, ktorý vie po rusky a vie robiť s videami. Kdyby to veľmi uľahčilo život, aj kvôli tomu, že by sme vedeli veľmi promptne reagovať na nové videá, ktoré vychádzajú v ruštine, lebo ja sa tomu tiež nemôžem nejak každý deň venovať. Ja som nahral dve videá, ale verte mi, nahrať jedno video trvá jeden deň. To musíte mať to IT technika pri sebe, lebo ja neviem všetko ohľadne tých videí. Tam je potrebné hudbu stíšiť, nahrať hlas, potom nahrať hudbu, zosekať to, prispôsobiť komentár k obrázkom a tak ďalej. Čiže je to dosť roboty, ale vieme toho človeka zaplatiť. Čiže prosím vás, pokiaľ máte vo svojom okolí niekoho takéhoto, tak dajte mi na ňo kontakt, ja sa s ním potom viem spojiť.
No poďme k tým otázkám. Prosíme, aby firma uznala úhrady z 1., 2., 3. júna, ak pošleme supportu alebo nášmu ruskému šéfovi potvrdenia, aby sme mohli využiť ešte bónusy platné do 8. 6. EÚ by mali prevody trvať maximálne 4 pracovné dni. Vierka, žiadnemu šéfovi vy nepíšte, to je prvá moja poznámka, prvá moja inštruktáž. Áno, ako zodpovedného človeka pre Slovensko a Česko spoločnosti Skyway Capital. So svojimi pripomienkami komunikujeme cez slovenský support. Jedna vec. Koľko má trvať prevod Európskej únii, o tom rozhodujú banky. Naše úhrady idú cez dve banky, cez Cyperskú a ešte cez jednu Bieloruskú. Ako tie banky majú medzi sebou dohody, to ja neovplyvním, ani pán Junický neovplyvní. Čiže nemúťme zbytočne vodu tam, kde je voda čistá. To není záležitosť spoločnosti Skyway Capital, dokedy tam platby prídu. Spoločnosť má automatické pripisovanie na účty. Keď je správne vyplnená faktúra, respektíve prevodný príkaz, keď je tam číslo faktúry, telefón, do 16. hodiny, keď príde tam úhrada, je ešte začíslená ten deň. Keď po 16. hodine, na druhý deň. Čiže áno, my máme skúsenosť, že keď pošleme od nás do Nemecka platbu, tak tam možno príde za 2, za 3 dní. Ale neprechádza tá platba cez dve banky. Koľko je problémov s tým, že do Cyperskej banky tá platba príde a mal som prípad, že už ďalej neodišla. Takže je to od banky k banke. Niekedy z VUBčky tá platba odíde veľmi skoro, ale z Tatra banky trvá 7 dní. Ale nie je to záležitosť Skyway Capitalu. To už konečne pochopte. Áno. Kedy budú pripísané náklady za mienk do akciového účtu? Zatiaľ sa tak nestalo. Komunikujeme tie akcie, ja to komunikujem osobne už 2 týždne, takže aj dneska, pokiaľ pán Biba bude na Skype, takto s ním budem komunikovať. Už sme to posielali ešte aj pánovi Bočárovi, nech to aj on potlačí. Čiže naozaj robíme všetko preto, aby do útorka tieto výdavky alebo náklady za Minsk boli pripísané. Ešte snáď jednu pripomienku. Prosím vás, poradte svojim novým klientom alebo im pomôžte založiť Skype. Lebo cez Skype sa dá zdieľať obrazovka, je veľmi neštandardné už teraz vypisovať maily, čakať na odpäť a tak ďalej. A veľakrát, keď máte nejaký problém, viete ísť na svoju stránku, zdieľať obrazovku a ten človek na technické podpore vám vie skorej pomôcť, ako si vymieňať informácie cez e-mail. Čiže Skype sa stáva naozaj kľúčovým takým informačným linkom, kde sa dajú prediskutovať veci. Aj z iných dôvodov, keď ľudia si popýtajú o radu alebo nevedia si pomôcť cez Skype, kde účinnejšie, rýchlejšie ako cez mail. Sú ešte nejaké otázky? Pokiaľ nie sú, ešte naozaj ešte raz sa vrátim tomu supportu. Sami viete, aké je to ťažké, keď ste sa pripojili k spoločnosti, keď ste začali tie prvé dni so spoločnosťou, že kým človek sa naučí ten systém, predstavte si, že my sme nemali vôbec postupy, keď sme začali spoluprácu so spoločnosťou Skyway Capital. A tiež sme robili chyby. Ale prosím vás, radšej dvakrát sa pozriem aj pred tou registráciou, či tam mám ten svoj e-mail, keď registrujem nového človeka. Až potom idem ďalej. Nie zaregistrujem a potom voláte, že je registrácia urobená tak, že ten človek není vo vašej štruktúre. Čiže radšej pomalšie vyvarujme sa tých chýb. Keď sa budeme vyvarovať chýb, technický support bude mať menej roboty a budú rýchlejší. Všetky otázky ohľadne marketingu adresujte mne.
či už na Skype, či na moju mailovú adresu. Ja sa priebežne pozerám aj na maily, pozerám sa aj na Skype, takže marketingové otázky vieme takto riešiť. Problémy, ešte raz zdôrazňujem, riešte cez support. Už keď nie z iného dôvodu, z dôvodu toho, že každá vaša komunikácia je monitorovaná, každá vaša požiadavka je oficiálna, zadaná do systému. Do toho ja prístup nemám. Do toho systému má prístup len pán Malý. Čiže rešpektujte to, buďme ohľaduplní jeden voči druhému, zbytočne nebuďme takí proste rozčúlení. Kľudnou komunikáciou sa dá vyriešiť o mnoho viacej veci. Ďakujem a nezabudnite, že aj support má ordinačné hodiny. Áno, dobrá pripomienka. Každému som poslal, respektíve vy ste mali povinnosť poslať, kedy je pán Malý na supporte. Je to vlastne jedno, lebo keď on potrebuje komunikovať s niekým 5 hodín, tak je tam o mnoho dlhšiu dobu. Ale snažte sa tie poznámky alebo vaše názory, respektíve vaše požiadavky dať vtedy na Skype, ako sú vypísané pracovné časy pre pána Malého. Áno. Snažte sa o to, uľahčite prácu aj jemu. A ešte raz hovorím, nie je to jeho výmysel, že ľudia, ktorí majú problém, musia s ním komunikovať. To je trošku, už ako som hovoril, tie časy, keď sa dali veci riešiť ináč, sú preč. Už je v tom poriadok, sú nové pravidlá. Je nás o mnoho viac. Keď na Slovensku vyše 2000 členov, vynásobte to minimálne 64 tými krajinami a samozrejme, že sú krajiny, kde o mnoho viac. My robíme so spoločnosťou SKV Kapitál, spolupracujeme tretí mesiac. Takže tam sa majú čo obracať a pokiaľ aj komunikujete z vlastnej stránky, dajte tam ten palec hore, keď sa vám vyriešil ten systém. Naozaj tých ľudí sledujú, vyhodnocujú. Ako som už hovoril, pred dvoma týždňami trom zo supportu strhli prémie, nakoľko nedoriešili ten problém, ktorý začali riešiť. Čiže dajme každému čas. Predstavte si, keby sme zobrali teraz na support nového človeka zvonka, ktorý absolútne nevie o systéme, koľko by mu trvalo naučiť sa, aby vedel vaše problémy riešiť. Čiže berme ohľad aj na iných, komunikujme inteligentne, komunikujme proste inteligentne a všetko bude OK. Ja vám dnes ďakujem za vašu priazeň. Teším sa na vás aj utorok o 20. hodine. Budeme mať webinár pre nováčikov a bude to posledný webinár ešte za týchto diskontov, čiže ešte po webinári, keď skončí, budeme mať 2 hodinky do 11. aby sme vedeli ešte niekomu tento báječný produkt predať a vysvetliť. Ja vám ďakujem za vašu účasť, prajem vám ešte krásny zbytok nedeľnejšieho večera a teším sa na